Dnes čo budete variť? Halušky brinzo. Som si myslel. Ďalej sa tu máme Ľudku Hazuchovú, ktorá samozrejme predávala na rohu, ale nie seba, ale noviny. Ďalej tu máme Vrátničku Vrličku, čiže Virličovú, to je ťažké meno však. Hejže, koľký ste na Slovensku? No takže jedna z unikátnych žien je tuto u nás, Magduška bola Vrátnička, no a Zuzanka, pokladná žaniel nebeský, lásky pre Zuzanka je táto pani, samozrejme nie je Zbojníková, ale Zábojníková. To ako k tomu došlo? Zbojník, ešte k tomu. Zbojník! No, tak partizáni on tak prechádzali však. Čiže Zábojníková Zuzka, bez motúska samozrejme, ešte sa k nej dostaneme, čiže dievčence, pripravte sa, o chvíľu sa to odštartuje, predstavme si druhé družstvo, a to je družstvo Uvraťáci, také tradičné družstvo, ktoré príde, aj keď prší, aj keď je pekne, dnes je pekne, sú tu, Mirko sa usmeje, takže predstavím vám kuchárka, dnes bude Katarína, Katka od Trenčína, či? Skalinová Katka, Katarína Dolčiarová, takže srdiečko nielen z dnešného družstva, ale aj celého súboru Úvrať. Potom tu máme Mirko je Sklár, že Peter Sklár je jeho brat, nie, on je mafián, že? A ty nemáš mafián nič spoločné, takže Peter Sklár robí sklárni, ale je to kýpe. No, potom je Pavel Obročník, to je náš heligonkár, Ondrej Fongáč, ktorý námačí musí fungovať, to je jasné, čiže Fongy, došiel z Českej republiky to nedávno, ledva sa vyspal a už je tu, no a nemôže chýbať samozrejme riaditeľka, ktorá na to... Výborné, a už sa to ide. A už ide recept, tak pamäti recept. Vidíme, čo tam dáme. Aj smotanu boli, krásne. Už metajú. Chlapci sa metajú, pomáhajte, takto, riktujte, je to výborne. Katka, Marienka. Pripraviť sa pozor teraz. Takže ideme na to. Do toho!
Šieste miesto získava družstvo Iskrička. Kuchár Peter Jakubek, Martin Jakubek, pani Krnáčová a Vlado Cigánik. Na prvýkrát ste tu, takže je to veľmi dobré umiestnenie. 4. Máte to aj naši hokejisti, že ste sa zúčastnili, to je dôležité. Teraz je 5. miesto a čaká veľký potlesk, je to materské centrum Slniečko. A zloženie Zabika Radičová, hej, dobré meno zvučné, Ivko Cibuľa, Jozef Kanáloš a Vojčech Ona, Poľska, Čakrev Poľska. Takže to sme tu všetci, majú 5. miesto s časom výsledným 23 minút a 12 sekúnd. Ďakujeme pekne. 23 minút 12 sekúnd. 4. miesto Pogo Team. Ivan Zovka starší, Ivan Zovka mladší, Julius a Adrian Bajčík. Krásne 4. miesto, takže máme tu aj cenu. Tino Banga, ďakujeme vám pekne. A teraz poprosím pána primátora, poďte tu ku mne. Máme tu 3. miesto a to aj pasuje, pán primátor, lebo to získavajú Úvrapáci. Áno, z pokorného súboru Úvrap a prichádza Katarína Dočiaková, Kypeľ Miroslav, Obrocník Pavel, náš helikoptár a Pungáč. Poprosím pána primátora, aby každému podal ruku. Podajte im ruku. Ja som si myslel, že každý poboskať. A poboskať dámy, samozrejme. Ktorá... Nie, pán primátor delí ženy na 2 kategórie. Dámy a nedámy. No a väčšina mu dá. Takže ďakujeme veľmi pekne. 3. miesto veľmi pekné. Blížime sa k najvyšším tým mestom. 2. miesto získavajú kočky mladšieho veku. Kuchárka Marieta Štrobáková, Hazuková, Viličková a Zábojníková. To sú naše dámy, slečny, ktoré krásne obsadili 2. miesto. Teraz, pán primátor, tieto dámy čakajú vybočkať všetky 4. Toto som chcel povedať, že tu sú všetky dámy a to som rád, že môžu robiť za 2. miesto a všetky myslískať a pomockať. Ďakujem pekne. Určite si to zaslúžia. To by sa chcel boskať, tak pán primátor je ešte k dispozícii dneska od 16. do 17. hodiny. Maj lásky čas, láska kvitne v každom veku, takže Marienka.
No, takže ďakujeme pekne, to je druhé miesto, kočky z mladšieho roku. No a teraz po kočkách nasledujú kto? To je šatky. Takže prvé miesto obhájili z minulého roku abstinenti po šatky.